Český občan Dominik Chvátal je v polygamnom vzťahu so sanitkami. Mladíka na sanitkách priťahuje úplne všetko, od kolies až po svetla a vzrušuje ho množstvo otvorov, ktoré sa dajú nájsť na vozidle. So sanitkami dokonca vedie rozhovory o bežných veciach života. Čechovi, ktorý pracuje na čerpacej stanici, lekári diagnostikovali objektofíliu, tak sa to volá, stav charakterizovaný sexuálnou alebo romantickou príťažlivosťou zameranou na neživé predmety. Zatiaľ, čo manželstvo medzi vozidlami a ľuďmi nie je v Česku možné, zatiaľ, Dominik dúfa, že sa mu so sanitkou podarí zosobášiť v Spojených štátoch amerických v krajine neobmedzených možností. Mm-hmm. No, no. Ale to vážne existuje. Áno, áno, to áno, má Blaha s Kremlom. Čo, ja len skočím, keď viem, že to má Blaha s Kremlom, podľa mňa to mala aj tá, si možno spomínate, taká tá americká modelka Crystal Harris, ktorá si brala vtedy už 86-ročného Hugha Hefnera za manžela. Áno, áno, áno. To asi tiež bolo, vieš, že príťažlivosť k neživým predmetom. Peniazom. Ja dnes nemám, prepáč, Mišo, dobrý deň. Vy mi však, furt mi daj, kto dačo výfukne, lebo je to taká téma. A ja som téma, ešte nezačal. Ale to máš. Veď práve, tak aby si jej to nevýfukol. Dobre ešte, si to rozmyslí, čo povieš. Dobre si rozmyslí. Lebo ja som sa s kamoškou o tom bavila, hovorím, že je to blbosť. Ale nie, no je to naozaj choroba, to sme si potom vyzistili, že to fakt existuje. A ona mi povedala, a ja to asi mám. A ja hovorím, ako čo, že trpíš to a to čo znamená, že s kým, teda s čím máš taký vzťah, nie? A ona pláne, preboha, no tak s kým, s čím, no s mojím mužom, hej, skoro vôbec nehovorí, nehýbe sa, iba občas zavrčí. Že to je to isté, no. Presne to som chcel povedať. Si mi to vyfúkla. No mne to vyfúkla. Ale presne o tvojom mužovi som myslel. Ale inak vy ste si dneska navzájom, vy ste si dneska navzájom vyfúkli aj vlasy. Ako. Pokiaľ nie je vajíčka. Ty ho poznáš, no. Mišo, tak... Ja nie som si istý, že či Dominik Chvátal ozaj chce, aby aj celé meno bolo jeho spomenuté, že ak dávame aj, že aj priezvisko, aj meno, ale možno, že ozaj bojuje za práva tých objektofilov. Ale pokiaľ mu ako... Mňa prekvapuje, že či mu akože neprekáža, že na tej jeho frajerke jazdí aj iní muži. Ale ti vyfúkol, že? Vyfúkol. Ja odchádzam. Vidíš, ako to je? Vidíš, ako ale to je? Pripravil som si vtip na ojetinu a on aha, to zoberie. No. Ale ja si myslím, že niektoré akože tieto, ako, starať sa do tejto mladej lásky asi by malo ostať za dverami garáže. A v každom prípade by Dominik podľa mňa mal byť na pozore, lebo ako môže sa stať, že raz príde domov a všetky predmety, vrátane spotrebičov začnú na ňo kričať tam. Hej, že proste, že hej, náš už nebaví, že sa k nám správaš ako k veciam. Mňa by hrozne zaujímalo, že čo s tou sanitkou chce robiť. Akože píšu, že veľa toho otvorov má. No áno, ale vieš, že čo ju bude... A tento somár, no, tak počuva, musím povedať, lebo ja som to tak citlivo prebehla, tie otvory a on práci. No nie, ale tak možno, ako skúsený objektofil ju bude nakladať zozadu, až kým začne húkať. Alebo ešte v rámci predohry sa môžu hrať na doktorov. So sanitkou si to viem predstaviť. Dosť. Počkaj, ešte mám jedno, viete si predstaviť, keď sa tá chudera sanitka dozvie, že je zaho s nejakou hovnocuckou, alebo s nejakým iným vozidlom, tak mu bude hovoriť, to som od teba nečakala. Ale, Heni, ja to len chcem... To je neuveriteľné, ak ste sa rozbehli, taká sprostá téma. Lebo ja to len chcem uzavrieť jednou vecou, že podľa mňa objektofiliu mal u nás každý 10 rokoch, kto vlastnil Škodu Favorit. Pamätáte sa na to? Jasne. Každý sa s ňou rozprával, každý, a to boli veľkrat emocionálne vypäté rozhovory, to bolo, že na semaforoch, Zlatičko, prosím ťa teraz, neprosím ťa, ja urobím, čo chceš, len ma tu nenechávaj. Alebo, že... Alebo aj tie opačné emócie boli, že no neverím, že zase nemáš olej. Pred týždňou som do teba nalial celú bandasku, čo si myslíš, že ja krádnem a takto to ďalej ne...